Tak. Tak myslím, že nahrávam. A idem k tomu, že čo by som chcel. Chcel by som, som vysvetľoval servo, ale čo sa týka, že akú rádiostanicu, tí, čo ste modelári a čo ste tu, tak mne sa celkom páči táto firma Radiomaster. A nejaká radiostanica z týchto tu, ja som si to pozeral. A asi by som išiel do nejakej tejto TX16S Mark bla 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 ďalej do tejto. A poviem hneď aj prečo, pretože sú tu dve varianty a to je varianta LRS a varianta 4-in-1 LBT. Táto varianta LRS, toto LBT a FCC je podľa mňa len Európa a Amerika. Frekvenčné pásmo. A LRS a 4-in-1, tak toto 4-in-1 je, ak som to správne pochopil, takže by sa tam dali používať aj iné príjimače od iných výrobcov. Ale toto LRS mi príde, že príde do popredia, dokonca neviem, či není free. Tu je to nejako popisované, že prečo LRS. A potom existuje niečo ako OpenTX a HTX, čo sú nejaké free firmware pre programovanie tých vysielačov ako takých. Čiže že mne tento Radiomaster príde ako dobrý variant na radiokontrol. Pričom sú tu rôzne moduly. Ja som to nejako moc nesledoval. Nejaké moduly pre možno telemetriu, možno kameru, možno niečo. Príjimače od výmyslu sveta, hej, proste malé, veľké, s takým dosahom, s takým dosahom, hej. Čiže toto by som asi do tohto išiel. Lebo zatiaľ si ako možno existuje aj FreeSky, alebo Futaba, alebo Grapner, alebo niečo také, ale tento Radiomaster mi príde v súčasnosti ako dobrá voľba s tým ísť do toho Radiomaster, s tými modulmi a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka kontroléra, poslali ste mi kontrolér to je mikročip, to bol od NXP, tuším, nejaký mikročip. Nie je to priamo kontrolér, ale je to 60 MHz mikročip naprogramovaný v C a je tam open source kód na GitHub v C, ale priznám sa, že ja si vôbec neviem predstaviť, ako by som to programoval. Vôbec si to neviem predstaviť, ako by som to programoval, s tým, že ja som na druhú stranu aj hovoril, že celkom by bolo fajn, keby to bolo kompatibilné s MATLABom a príde mi, že tento Pixhau 6X je kompatibilný s MATLABom a je v niekoľkých verziách, jednoduchých, zložitejších a asi by som išiel do tohto Pixhau 6X. Tento 6X Pro, to je šialené. Proste to je ako, nebránim sa tomuto, ale asi by sme mali začať s niečím normálnejším. A toto mi príde ako dobrá varianta dostatočného výkonu s tým, že tá basic plate, tá základná doska je v nejakých variantách ako 2A, 2B, tam je rozdiel medzi 2A, 2B je len v pripojení týchto serv tu. Potom je tu mini varianta, možno by som išiel aj do tohto a tam stačí, keby, že sa potom nejakým spôsobom získali ďalšie financie, proste išlo sa do profesionality, táto 6X Pro, tak tento base plate je rovnaký a vymenila by sa iba táto kocka a používal by sa silnejší procesor, viacej možností a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja by som išiel do tohto Pixhau 6X a pozeral som na MATLABe, teraz to tu nemám otvorené, ale tento 6X je podporovaný MATLABom. Je podporovaný a napríklad také veci, že príslušenstvo, čo sú tu
k tomu, tak napríklad ten power modul, že rozdelenie na elektromotory jednotlivé a meranie výkonu elektromotorov, meranie frekvencie, otáčania vrtúly a takéto veci a z toho robenie analýz. Má to niekoľko gyroskopov, má to niekoľko akcelerátorov, má to GPS-ko, dá sa z toho spraviť záznam do toho MATLABu a robiť analýzy. Hej, proste zmením vrtule a pozerám, aký by to malo vplyv na stabilitu, alebo aký by to malo vplyv na rýchlosť, alebo na niečo podobné. Takže toto mi príde ako dobrý variant, si myslím, tento základný Pixel. A je to naozaj, akože skoro by som povedal, že až na profi úrovni, čo sa týka dronov a UAV a ostatných vecí. No a v tomto kontexte možno sme sa dohodli, možno ja s tým tak akože trošku počítam, že aj ten návrh som dostal síce v stepku som dostal, ale asi bol robený vo Fusione. Ja som vytvoril takýto projekt ako Drone Team MTF a v tom Drone Team FTF ja som už začal, proste som vytvoril takýto základ toho Pixelku. Som sa s tým trochu pohral, snažil som sa tie rozmery nejako a ja som ako s tým aj pokračoval, není problém, dal na to tie bitmapy, aby to nejako proste, a z toho by sme potom mohli ťahať káble a tak ďalej a tak ďalej. To by som ja spravil v nejakých časových intervaloch rozumných. A v tom kontexte, že ten Fusion podporuje aj nejakú, keď sa pozrieme na web, nejakú spoluprácu na cloude, že proste members and permissions, to znamená členovia a permissions, oprávnenia a tak ďalej. Čiže pokiaľ chcete prístup k tomu, mať plný prístup k tomu projektu vo Fusione, ja vôbec neviem, ako tá kooperácia zatiaľ funguje na tom cloude, ale keď mi pošlete e-mailovú adresu školskú, to znamená @stuba.sk na mail alebo nejakým spôsobom, tak ja vás tu skúsim priradiť ako, tu mám riaditeľa, ja vás tu skúsim priradiť ako aby ste s tým mohli pracovať. Aby sme skrátka tú kooperáciu spravili efektívnu, alebo efektívnejšiu. Alebo vymieňať si dáta v stepku, no dobre, akože funguje to, ja som to tiež dal do toho Fusionu, ale je to také, no dobre, tak ako sme to, aby sme sa naučili trošku aj spolupracovať a robiť veci dobre. Takže samozrejme k tomuto projektu by som vám prístup dal. Tí, čo by na tom v rámci toho KEDu pracovali. No, keby bol záujem, tak možno by som skúsil dotazovať support na MathWorks, na MATLAB, či by nám nespravili taký, možno keby sme už potom mali kúpený tento Pixel, že či by nám nespravili na taký Getting Started kurz alebo nejaký taký proste rýchlo kurz na programovanie, ako ho v tom MATLABe používať. To, že máme MATLAB na fakulte, tak to hľadám viete. Možno sa niektoré učíte ten MATLAB. Že či by neprišiel niekto z podporia na fakulte, nespravil naozaj taký rýchly kurz, ako to programovať, ako spraviť veľmi jednoducho, rýchlo v tom toolboxe toho MATLABu naprogramovať ten dron. No ďalej, čo sa týka konštrukcie, tak nejaké materiály, nejaké trúbky, nejaké uhlíky by som tiež chcel, aby aj tie konštrukcie, aj tá hlavná konštrukcia, ten rám, tlačiť z PLAčka alebo z ABSka alebo z niečoho. Nemyslím si, že
že to je dobrý variant. Ako máme v práci v škole na univerzite frezovačky, keď bude návrh spravený ako frame a zoskrutkovaný dohromady, ako myslím tá hlavná konštrukcia, tak a na tom potom budú vytlačené, alebo k tomu budú vytlačené nejaké veci, či z ABS alebo z niečoho proste, tak, tak fajn. Hej, čiže kľudne by som tie hlavné nosné časti, tak ako sme sa rozprávali, nejaké nosníky alebo niečo z uhlíku, proste uhlík to je. No a tak môžem. No nech sa páči. Nad tým som ja ako rozmýšľal, ja mám ako taký materiál, aj som to vlastne nejako akože vlastne písal, on sa volá akože PPA. Ono to vlastne, ono v tom je vlastne, ono to je ako tá uhlíková tyč, len sa dá z toho vlastne nejako natlačiť. A výhoda toho je, že my si to vlastne vieme ako vytlačiť tú, ako tú vnútornú nakonštrukciu, s tým, že si to tam aj vieme prispôsobiť nejaké skrutky, aj vlastne takto. No jasné, akože úplne v pohode môže byť použitý aj tento pevný materiál pri tlači, ale keď potrebujem dlhý nosník, ja neviem, metrový alebo 50 cm, a viem, že to bude napríklad pásovina, alebo to bude trubka, na čo to budem tlačiť, tak 8 alebo 5 alebo 6 trubku kúpim a nemusím to tlačiť. A tá trubka, ktorá je z toho uhlíka, tak tam je proste vlákno. Je tam proste vlákno, je to zabalené do epoxidu a ja teda neviem, ale osobne ja si myslím, že takto spravená trubka je ďaleko pevnejšie, ako keď som mal vytlačiť. Ale keď chcem spraviť nejaký zložitejší frame a vytlačiť z pevného materiálu, nevidím v tom problém. Ja to vravím, len to ukazujem, že môžeme to nakúpiť a priamo spraviť z tohto, zoskrutkovať a niektoré časti do toho ešte samozrejme vytlačiť. Nejaký proste, kde sa dá skrutka, kde sa dá matica, kde bude spoj, kde bude nejaký spoj pod uhlom alebo niečo podobné. Ale teda neviem, ako proste, ja si myslím, že keby bola takáto trubka vytlačená, takže by to možno bolo aj menej pevnejšie, aj trošku ako finančne náročnejšie ako 1.19, hej. Akože trubka, hej, ja som tak myslel, no také, ako sú tie krídla, tá nakonštrukcia vnútorná, troška vlastne trub. Áno. Ale áno, keby bola nejaká dlhá, neviem, od toho vlastne nosa až potom vlastne nejako na zadok. Áno. Tak to áno. Áno. No, hej, práve preto to ukazujem, že z tohto by sme tiež nejaký materiál, kľudne není problém kupovať, trubky a pásnice a tak ďalej a tak ďalej. A taktiež aj tieto uhlíkové dosky, tu je 3 mm, 250 x 400, čo je skoro pol metra a z toho sa dá vyfrézovať frame a potom vyfrézovať ľavá strana, pravá strana a nejakým spôsobom vy vytlačíte z tej, čo ste hovorili, z toho uhlíka a zo skrutkovať dohromady. Spraviť taký nejaký proste, že tým nie sme obmedzení, nemusí to byť vytlačené, proste môže to byť môže sa to nakupovať tieto veci, a používať v návrhoch, samozrejme, a potom aj pri tých ďalších veciach. No a čiže takto som rozmýšľal, čo sa týka riadenia, čo sa týka rádia a čo sa týka motorov, regulátorov a ďalších vecí, tak to som ešte nerozmýšľal. To proste akože za jazdy, tak nejaké servo, akože nejaké lepšie servo. Ono tie serva budú aj tak odchádzať, budú sa míňať. Takže nejaké lepšie, nejaké horšie, no uvidíme. No, takže tak a možno ste si všimli, že ja som písal, možno nie, toto. Že bude medzinárodný strojársky veľtrh a
my ako fakulta, alebo ako ústav, ja teraz neviem, bude tam nejaký stánok, bude to spolupráce s firmou, nejakou Masam, tuším, a budú tam aj kolegovia, ktorí robia kamzík a bol by celkom fajn, ako keby tam niekto, ak má záujem ísť s tímom z fakulty, tak som povedal riaditeľovi, že není problém, že bude rád, keď niekto príde a bude spolupracovať, bude jednak na stánku niečo a tak ďalej a tak ďalej. A po prípade aj keď bude potrebovať niekde si pozrieť niečo alebo tak pozrieť. Je pravda, že moc toho teda nemáme. Riaditeľ má vytlačený nejaký dron alebo spravený dron, kde sú nejaké časti. Ja som mu vytlačil nejaké lietadlo a možno sa tam dá nejaký počítač s prezentáciou. Od pani prodekanky sme dostali ponuku, že nám vie zhotoviť roller. To znamená to, čo sa akože, čo je aj v foaje fakulty, tie plátna, čo sa dá vyrolovať a zavesiť a niekde postaviť. Som aj rád, akože to je síce pekné, ale že si nemyslím, že zatiaľ sme v takom štádiu, že by sme tam mali niečo, čo sme navrhli my, alebo spravili my, alebo proste že zatiaľ akože s tým rollerom by som sa nejak moc neponáhľal, že zatiaľ ešte nemáme nič. Ale každopádne táto možnosť tu je. Je to o tom, že s tým tímom MTF a teda bude tam asi niekto aj z toho kamziku, že môžete ísť, možno sa niekto zastaví pri stánku, hodiť s ním reč a tak ďalej a tak ďalej. Tak ja skúsim zaloviť, že či som povedal všetko, čo som chcel v tomto kontexte. A myslím, že áno. A